Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si zahráme... Ako sa tá hra volá, chalani? Lucky Block. Lucky Block Battles sa to volá. A neviem prečo som v zóne. A neviem prečo padám. To je... Že som to stal pizza. Ty si prečo tam máš dole? Aha, asi bude váš najbližšie video. Neviem, čo to je, ale jediná vec, ktorú potrebujem vedieť, je to, aby ste mi dali like a odber. To je tá najdôležitejšia vec, ktorú musíte každý z vás vedieť. Bro. Dobre, ja už mám... Musím stať healy, lebo som healoman. Yes. Name a country on this map. Ty volko. Viktory, budeme to dávať na jedna, OK? Čo si? 3, 2, 1. Čiže aké 3, 2, ako tu hovoríš? Aby sme to dali naraz. Ty čo robíš u mňa? On je u mňa! Yes, ja som ho zabila! Nechápem. Secret code 6-7. Počkaj, ja to vyskúšam. Je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja funguje. 10. Ty máš minigun? Ja mám zase raketomety. Ty vole, ja som omylom vyhodil takú zbraň a teraz mám miničko miesto toho jedno. Pokiaľ ja mám 40 HP, tak... Ja, prosím. Iba skaroš. To je veľmi dobré. Kde si? Skibiďák. Skibiďák. Jejte toto. Uííí. Dobre. Mal som 40 HPek. Kamák, ešte raz bude sa mňou Kalomanus. Si ma neželej. On je sa mňou. Yes, dead, umri. Pikeksová vojna. Zabil som ho. Bol som Sigma. Sigma samec. Je tam 6-7, 6-7, 6-7. Ale teraz, mám tak fakt neproti, vole, ty. Vole, mi sa prosto roje, keď bol s tebe. Ja mám mytické repre, ja si neviem rýchlo preto nejako. Ty Ohio Sigme, skipity anime. Give me this. Thank you. Idem na teba. Mne to ceklo. Čo? To čo máš? I hate you, bro. I hate you so much. We'll say 6-7, 10, something. 6-9. 6-9. Team. Haha, nie. Zlý na Kalomanusa. Si sa zápil. Kalomanus je vždycky. Kalomanus nemá žiadny zbraň. Ale mám toto. Nemám Billy Sass. Ja mám toto. Ja mám granát. Just have a granát. Nevidíš? Gladiátor. Gladiátor. GG. Ja sa nevidím, ja neviem.
som. Ok, tam si, jo? Ty skibiďak. Idem Liu povedal. Nefunguje tá zbraň do prdele. Cikuk. To čo máš? Čo mám robiť to, vole? Počkej, ty vole. Proč tá na začiatku tá zbraň mi nestrelala? Lebo to musíš Tam nestrelala žiadnu zbraň, no. Musíš podržať. Kamo, znelivuj to. Musíš zabiť, musíš ho zabiť. Ja ti prisám, že ak teraz zomrem, za chvíľu, keď budem v hre, mám to dať do hry. Však, ja som tu, yes, I'm here. On pekný, ja. Ty si pochopil. Viem. A neviem, ja hlasujem to na ľavo, lebo sú to arény. A ja padám. Aha, to som asi vyhral. Ja proste padám. Borci, pak ste? Nemám ešte nič, a ja papadám dole. Tam je niečo. No, to zmizlo. Ja Aha. mám nič, kamo. Nehaj ma vyhrať. Tak poď pickaxe, iba pickaxeom, poď. Jaj. Koľko máš? Si mal jedno, bro. To nebolo fér. To proste nebolo fér. Bolo. Nebolo, ja som mal nič, kamo. A Ale ja som- nezabíjaj ma. Zase spolu, ty vole. Kamo, ak ma zabiješ, ja nehrám s tebou. Ja? A počkaj, ja ti dám zbraň, tu máš. Buď rád, že som ti niečo dal. No počkaj, ešte tu máš ešte druhú. To si ty? Ale malo zdanie. Sme spolu, chápeš? My ideme tímovať na teba. Hej, chcela by som ti niečo povedať, že nezabijej ma. Lebo ja mám legendárnu... And this is why I hate you. Ale kamo, to není fér, ty máš vždycky najlepšie zbranie ever. Počkaj, už tam poskýna, to mi dá. Daj. Bad boy ti hovorím, bad boy. Áno. Skibidi toilet, guys. Ja sa lietam, boys. Co? To hra miluje, keď lietam. Ja som hore! Ja padám! Nie! Ja padám! Ja žijem. Oho, ja mám aké dobré zbranie. Ja healy, ja mám ešte 2 brokovnice. No, tu dávam. Nie, počkaj, si zoberiem double pump, ako som išiel. Ja mám zase tú veľkú bombu. Ty máš bombokľad? Áno. Mám bombokľad. Tam je ponovno mám bombokľad. Tak sa ťa nebojím. No, keď to máš tú veľkú, tak to vyskúšaj streliť. Nerob mi! Ja som bol dobrý! Nebol. Hello! A rozumieme tomu chodí. Just easy. Sex. U mňa niekto! Nerob mi zle! Nerob! Ja zabil som ho. Neviem, kto to bol. Kalmos. Prežíva. Aký? Tam random god Sahur. Kokot. God. Ten má 6'9", kamo. Ne. Invalidný kód, kamo. Že
Že invalid proste. GG bro. Naštúpam poklad za zbraň. Kamo, ty cheater. Kamo, a vy dvaja týmujte spolu, ty vole. Ja som iba dobrý hráč. Aha, my máme ísť do lobby. Zase. Kamo. Eže, koľkokrát? Áno, to... Tak asi ako to vyzerá. Vlastne bolo toto videa všetko. Toto je z tohto videa všetko, ako Paco hovoril. Počuť sa vám to páčilo po prestávke. Tak, goodbye. Jo. Skibiditele, patapim, patapim. Čína. Tung tung sahu.